Takže čau, je tu s vami opäť Haver a pardon, vítam vás v prvej časti z tejto novej série, ktorá sa volá agar.io. Lepšie povedané, séria sa volá agar.io, ale vítam vás u hry agar.io. Takže vopred sa vám ospravedlňujem, mám trošku lagy a som trošku zachrypnutý, takže ospravedlňujem sa vám za môj hlas a ideme na to. Ak počujete zozadu nejaké zvuky, je to GTAčko, takže to si nevšímajte. Ale už sme sa pustili na to. No a zjedli nás. Takže môjim cieľom je dostať sa aspoň na 10. miesto v leaderboarde, takže dúfam, že sa mi to aspoň podarí. Ale bude to celkom ťažké, keďže nie som veľmi dobrý hráč agar.io, Agaria, ale vyskúšame to. Takže what? To bolo čo? Viete čo? Vyskúšame si dať skin. Kokot. Jedna. A pustíme. Či budeme vyzerať ako tento trulo tu. Ten si dal nejaký super extra úžasný skin. Takže schováme sa. Takže ten sa volal úplne halúžne, že Kvitoris. Takže superis. Ja už mám 16 skore, ale zrejme teraz asi umriem. Ale nie. Vun. Musíme byť väčší ako vun. Lebo vun. Skate CZE. No, toto je iba také krátke videjko. Na budúce to doladím, už také lagy nebudú. Ja by som sa s vami už rozlúčil. Čaute.